Takže sme späť na epizóde 3. Sme proste tam, kde sme sa s tým torčkom vyjebaným. A sme presne v tej istej riti, do ktorej sme sa zostali predtým, než sme ukončili epizódu číslo 2. Takže sme v jaskyni, čo znamená plná riť. Riť plná, riť plná mobov, jaskyňa. Nenávidím jaskyne. Tyvo, mňa ten kouš úplne rozsral. Tyvo, láva. Žiadne skeletóny. Ja tých skeletónov nemôžem vidieť takto. Hovno tu. To je jaskyňa zase. Michal Burian. No proste... Čakal som, že tu budeme mať nejakú inú jaskyňu. Čakal som niečo lepšie, väčšie. Ty ešte tu. Ty vole, koľko toho tu je. Ja sa úplne trasím. Čo sa bude hoť, máme 29 žil, za to mi nebude stať, že ani napredenie ti vravím. No, tebe ešte tu nič není. Bože. To kašleme. Máme noc. Nemyslím si, že bude najlepšie tam výjsť. Aby to nedopadlo tak ako minul, ako hneď v prvom diele. Takže ja sa tu zase vám robím si postel a vyspíme sa. Takže si to tu takto robíme. Bum. Také maličké okienko. Takto na bok, pre istotu. Jasne. Takže toto tu. Vlna hore. Drevo dole. Máme postel. Toho si dáme takto. Dáme torč. Toto zasrieme a ideme do postele a pripravíme si meč. Ak sme to prežili pre tentokrát. What the fuck? Ja už je za mnou skeleton a to je proste iba zombík. To bol zombík. Teraz je z toho iba o tom flash. Debil. Keď potrebujem život a potrebujem hunger. Som úplne v rite za chvíľku z hunger. Ultra hardcore není o robení si bytu a teda, ale o... Proste je to o tom, že musíte chodiť a musíte sa snažiť prežiť ako dom, musíte mať nejaký, ale nie nejaký, na ktorom musíte prebývať nejak dlho proste. Iba dom na jednu noc a potom sa musíte presunúť. Hlavne aj keď robíte multiplayer. Ja mám rád takto multiplayer. A v multiplayeru, keď hráte, napríklad ja budem hrať s Etosom. Proti nemu budem hrať v Ultra Hardcore sérii 8. Pretože aj on bude v sérii 8. No, tak ja s ním budem hrať a on tiež nezostáva na jednom mieste dlho. Pretože ho môže nájsť. Vy sa musíte presúvať. A to je presne to, čo my budeme robiť.
na ultra, na 8 sérii ultra hardcore. Nič? Asi nie. Aké máme sugarcane. A toto bude asi posledná ultra, toto bude asi posledná epizóda, ktorú natočím dneska. Pretože fakt je už polnoc a ja ak sa nesteším, takže mama príde za chvíľku ma tu rozjebať, že čo tu pičujem. Čo tu pičujem o polnoci, to jej príde povedať. Takže mojich posledných 10 minút je tu noci. A potom... Nie, berte mi, ja spať nepôjdem. Bože, ja som taký unavený. Keď chceš nám dodať 3 srdiečka. Ja berem tieto sugarcane. A my ideme od meču. Už nemáme meč za chvíľku. Tak predpokladám, že to má poslednú vec. A to bude tráva. Vidíte, dali sme dole trávu, ako som povedal, už sme o to prišli. Ja hľadám nejakú vesničku, alebo také niečo. To by bolo oveľa jednoduchšie ako stavať nejaký dom alebo čo. My sme proste ostali vo vesničke. Tam máš štepka. Takže máme niečo nejakú jaskyňu. Toto by mohlo byť lepšie. Zase to je lepšie, ale tam sa vydáme až v ďalšom diele. V tomto diele si tu zatiaľ budem, v tomto diele. Ja sa tu usadím, len takto na placku zatiaľ, pretože s Nevánkou 2, čo je jasné. Tam je si tu pec. Dáme si tam železo, dáme si jeden kolo, dúfam, že by to 8 železa mi to dá. Máme stred, takže noc ešte nepôjde. A ja si tu podám ešte crafting table. A ja potrebujem toto. Bože môj, tak kam to tam máme si takto toto. Čo to bolo? Ja som to počul. Jasne. Takže... 9 minút. Mám posledných 5 minút. Posledných 5 minút pred 2 dňom a kľudu. Proste ja budem proste, ja som natočil teraz 3 epizódy, ako normálne, a ja ich nebudem uploadovať ako hneď. Ja som natočil ako 3 epizódy, ale ja ich budem uploadovať na 2 dní, takže asi na 2 dní oddych. A keď budem uploadovať to 3. video, tak ja budem ako zároveň aj vlastne 3 ešte točiť. Takže ja nikdy neprestanem tak jednoducho točiť, takže tak nejak. To piči! To nie! Kurva!
To nie. Jedlo. Do piči. Tak toto nie. Ukončíme poslednú epizódu failom. On bol hneď pri mne. Kurva. Daj mi pokoj, kde si? To je zmrt, daj mi pokoj do piči. Ja neviem, kde je. Možno po mne už prestali ísť, ale ja tomu moc neverím. Radšej nezastávam utekať. Videli ste mi to? On mi ubral 5 srdiečok na jeden rán. On ma zabije. Ty vole. Kurva. To nie, kámo, to nie. To nemyslíš vážne. Ja potrebujem veľké bloky. Urobiť si 1x2? Čo 1x2? 1x2, čo to kecam do piči? Niečo na spôsob takéhoto. Aby sa sem proste nezmestil. Jasne sa si nezmestí, pretože on je 3 bloky veľký. Takže keď sa robím miestnosť, ktorá je 2 bloky, ja si to odbúram toto jedno okno, keby tam stál, tak ho proste tam dole a on ma nedá dole, pretože ma nemôže chytiť. Že? Logika. Ty vole. To sú faily, ale ja som ešte ani na Minecrafte servery. Ani na PvP servery ja som ešte nezdochol. A to viete, že na PvP sa len zabíja. A ja som na ňom ešte nezdochol. A tu nemám ani cheaty, ani nič. Pretože ak si môžete všimnúť, ja mám ten mod. Ten HD mod. Sonic's Aether Unbelievable Shutter mod. Sa to volá Sonic's Aether Unbelievable Shutter mod. Ja to môžete dám do videa, do podrobnosti videa. Môžete si to stiahnuť. Môj Minecraftečka, čo si môžete stiahnuť, ak budete chcieť. Dám tam aj moje savey, ak budete chcieť. Ale nevadí, tak je toto ukončím. A my sa uvidíme v ďalšej epizóde, ktorá bude, myslím, že tu oveľa menej stresujúca, alebo oveľa viac, pretože pôjdeme do tej jaskyne. Ako ste si mohli všimnúť, ma Enderman dal skoro dole, takže ja fakt neviem, čo budem robiť. Ale to vyriešime až v ďalšej epizóde, takže čus.